Ako si spomínaš na svoje začiatky v jojke? Veľmi dobre a veľmi pozitívne si na ne spomínam. Mám pocit, že to bolo naozaj len prednedávnom a bolo to pre mňa šťastie stresujúce, lebo som išla do niečoho nového, do niečoho úplne neznámeho a myslím si, že nikoho z nás nenapadlo, že to bude mať vlastne celý seriál Panelák taký úspech a že sa to stane ako keby súčasťou našich životov. Cítiš aj takú nostalgiu, keď si na to tak spomínaš? Veľmi veľkú, samozrejme. Mám pocit, že za tie roky vlastne, koľko sme Panelák točili, tak sa z nás stala taká ako keby jedna druhá veľká rodina a naozaj to nebolo, že chodenie do práce, ale chodenie domov, ako keby v úvodzovkách. Takže naozaj to bolo veľmi príjemné a mám pocit, že vždy, keď sa vrátim naspäť a vidím niekoho, s kým som robila, tak je to taká naozaj veľká nostalgia. Ako teraz tak s odstupom času vnímaš Angie? Stále rovnako, ja si myslím, lebo Angie bola vďačná postava na to, že bola veľmi jednoduchá, ale na druhej strane veľmi emočne komplikovaná. Mala veľmi veľa prekážok v živote, veľmi veľa vtipných situácií, takže bola to taká zmeska všetkých pocitov a mám pocit, že Angie bola pre mňa taký trenažér do života, lebo naozaj, čo som si tam ja odohrala, tak vlastne teraz mám v reálnom živote. A prijala by si, keby Angie nebola taká skôr, že povedzme to možno naivná jemne miestami, ale keby bola taká RTK baba, taká veľmi temperamentná a ostrá? Podľa mňa práve to bolo na nej veľmi sympatické, lebo bola veľmi jednoduchá, veľmi empatická a myslím si, že to bolo to, čo bolo ľuďom sympatické a s čím sa podľa mňa spájali, že naozaj tá jednoduchosť bola na nej krásna. V kuloároch sa tak hovorilo, že ty si chodila ako jedna z najlepšie pripravených herečiek na plac. To neviem, ďakujem, ale tak neviem, pre mňa to bola automatika. Tým pádom som nemusela premýšľať nad tým, čo hovorím, ale vlastne ako treba hrať, alebo možno riešiť úplne iné veci, takže neviem, no ja si myslím,